Čaute, som späť. Tak, ukážem vám len tak rýchlo zbežne, čo sme postavili zatiaľ. Každopádne, nemáme to natočené, kvôli tomu, že server teraz mal veľké problémy, dosť často padal. Tak sme radšej, vždy keď sme začali točiť, tak po chvíľky nám padol server, alebo sa vypol, alebo pre zmenu nešiel. Čiže sme to stavali tak, ako sa dalo. Každopádne sú to len miestnosti, nič závažné sme nestavali kvôli tomu, že to chceme mať na videu. Chceme, aby ste to videli. Čiže určite ste videli, ak nie, tak si pozrite livestream, jak sme stavali náš dom. Je to vlastne taká kamufláž, pretože všetko skutočne sa bude odohrávať dole pod domom. Tak, sme si zatiaľ urobili výťah, hej. Je to veľmi jednoduché, ja vám ukážem, jak sa kraftí. No vlastne stačí vám enderperla a obklopí to vlnou a máte elevátor. Je to jednoduché, ale háčik je v tom, že ako náhle ho použijete, tak sa vám minú XPčka, si môžete všimnúť. Čiže treba mať vždy XPčka, aby ste sa mohli presúvať. Tak a tu je naša prvá miestnosť. Sem nám chodí naša query, ktorú sme si zapojili. Zatiaľ len takto, no. Tu som presunul z vonkajšia nejaké také suroviny, čo potrebuje na výrobu. To je roadstone. Tiež vám ukážem, jak sa kraftí, aby ste mi verili. Nie je vôbec zložité na výrobu. Stačia vám stone bricky a nejaké oné plastic sheets. Hej, to máte veľmi jednoduché a celá výhoda je v tom, ako náhle potom idete, zrýchlite, dostanete speed. Ňu. Tak a tu vlastne máme v pláne, teda urobiť našu čarodejnickú miestnosť. Samozrejme, zatiaľ je to len postavené, hovorím, nič sme ešte nestavali, kým proste server nejde na 100%. Aby ste to User všetko mohli joined your vidieť. channel. Tak, to je vlastne naša cesta. Tak, a ďalšia vec, čo tu máme, je vlastne naša farma na enderperly. Každopádne som zistil, že tieto enderperly rýchlejšie rastú, keď sú na endstone. Čiže každopádne odporúčam ich sadiť na endstone. Potom tu samozrejme máme rebrík, keby náhodou nemáme dosť XPčok na výťah. A ten výťah vlastne vedie tu, vidí, môžete vidieť. Prvé poschodie je tank, druhé naše všetky stroje. Čiže tu sme našli tank, zatiaľ sme ho len tak trošičku bežne prešli, hej, nič extra. Ale dôležitá vec je tu. Toto je vlastne miestnosť, kde budú všetky naše stroje, PC, chujoviny pozapájané. Zatiaľ tu máme len základ. Tu bude celý sklad náš, ktorý pôjdeme stavať, len predtým musíme mu zariadiť energiu. Tak, ako ste mohli vidieť tú pumpu, v nedri ešte nemám zapojenú, ale už mám pripravený aj tank sem, kam tá všetká láva nám bude chodiť a stade to vlastne sa bude prenášať do strojov, ktoré nám to budú meniť na energiu. Tak.